Ahojte všetci, vitajte na kanáli Hraj so mnou hračky pre deti. Dnes tu mám pre vás úžasnú bábiku Barbie. Najkedy ma na bábikách Barbie hnevá, že sa nedajú dobre pohybovať. A táto je super pohyblivá Made to Move Fitness Barbie. Je to super pohyblivá Barbie. Vidíte, že sa dá hýbať lakťami, zápestím a má úžasný športový outfit. Pozrieme sa dozadu. Takže existujú aj ďalšie tieto pohyblivé bábiky. Tieto majú tmavé vlasy, blondína. Všetky sa dajú super dobre pohybovať. A vyzerajú naozaj ako fitnessky. Je to samozrejme od Mattela, určená pre deti od 3 rokov. V sade je len bábika Barbie. Tu vidieť aj bábiku na bicykli, všeličo, takže dokáže. Ale teda balenie je len bábika. Idem ju vybrať a pozrieme sa na ňu, čo naozaj dokáže. Takže bábiku som vybrala z balenia. A má veľmi kučeravé vlasy, sú pevne upevnené v cope. Úplne na vrchu hlavy, aby je to vzadu nezavadalo, keď športuje. Oči má hnedé, má krásnu hnedú pokožku. To neonové tričko úžasne vynikne pri tej farbe pleti. Ten top je krátky a pod ním je ešte tielko, ktoré je rúžové. Legíny sú čierne, topánky nemá. A skúsim ju pohybovať. Naozaj hlavu hýbe tak klasicky ako aj iné bábiky Barbie. Možno trošku lepšie. Aj dozadu môže dať hlavu. Niekedy určite porovnám aj s obyčajnou Barbie. Tu hore má rameno a pod ním je ďalší klb, aby mohla otáčať ruky. To iné bábiky Barbie nedokážu, iba nahor a nadol. Toto dokáže aj takto vytočiť tú ruku dopredu alebo aj dozadu samozrejme. Ďalší klb je v lakti. Takto v niekoľkých stupňov sa dá tá ruka hýbať. No a samozrejme aj v zápestí sa ruka hýbe a aj takto otáča dookola. A rovnako ako obrovská Barbie, hýbe aj hornou časťou tela, takže zaujímavé. Nohy sa hýbu v bedrách. Aj takto nabok od seba, môže urobiť aj špagát. Aj tak otáčať tú nohu môže, vidíte. A skúsim jednoducho dať dole tej nohavice, aby ste to videli. Dúfam, že má aj nohavičky. Áno, má. Takže tu je klb, aby mohla takto potočiť tou nohou. Tak, navonok, to koleno je vtedy von a iným smerom je to koleno vlastne v strte, takže naozaj fakt veľmi pohyblivá. Koleno a členok, takže dokáže hýbať aj nohami. Takto, no, šnúru urobí, ale to špagát do strany úplne až tak nie, ale je vážne veľmi pohyblivá. Aj tuto má ten klb, že hýba aj vrchnou časťou tela. Takže to sa mi zdá naozaj super. Dá sa s ňou robiť určite oveľa viac vecí ako s normálnou Barbie. Môže sa takto posadiť, pritom si zohnúť koleno alebo nohu v členku. Pozrite, môže si aj kľaknúť. Takto.
to iné barvy nedokážu. A takto sa môže usadiť. Pritom sa môže nakloniť. Hlavu si môže dať až ku tvári. A môže sa aj učesať vlastné vlásky. To iné barvy nevedia. Tie dokážu len maximálne takto hýbať rukou. Úplne dookola celú tú ruku vykrúti. Wow, a pozrite. Dokáže aj mostík. A úplne sama dokáže potom stáť. A čo by sme ešte s ňou vyskúšali? Aké športy zvládne? Mohla by napríklad plávať? Takto hýbať nohami a robiť kruhy? To by vedela. Pozrite, môže tlieskať. Môže si dať ruky takto na vlasy, to sme už skúšali. A všetko možné naozaj, úplne veľmi flexibilne sa s ňou dá naozaj hrať. Všetky možné športy môže skúšať. Fakt skvelá Barbie, mne sa to páči. Hlava je jemná, telo je z tvrdého plastu. Tu je ten plast taký nie veľmi pekný, ukážem vám to. Bude asi od výroby, nie je taký hladký. Na tvári to napríklad nie je, tam je materiál pekný. Ale tento materiál má také zvláštne pruhy na sebe. Inak je naozaj veľmi krásna a flexibilná. Takže pre mňa je to dokonalá, perfektná Barbie. Dá sa s ňou veľmi pohybovať a určite sa s ňou dá toho viac urobiť a lepšie sa zahrať. Za mňa určite palček hore. Môžete napísať do komentárov, ako sa vám táto Barbie páči. Či máte radšej obyčajnú Barbie, ktorá len teda hore, dole, kýve rukami, hýbe. Niekedy sa dá pohýbať aj v lakti tá ruka. Alebo sa vám viac páči táto, ktorá dokáže robiť neuveriteľné pohyby rukami a dokáže zvládnuť úplne neuveriteľné polohy a pozície na to, že je to teda bábika Barbie. Takže píšte, či máte radšej klasickú Barbie alebo takúto. Ak sa vám páči, pridajte palček hore a môžete si pozrieť ďalšie naše videá. Robila som už rôzne videá o bábikách Barbie. Máme tam všelijaké nápady a všelijaké ukážky bábik, dokonca aj tú veľkú XXL 43 cm Barbie tam nájdete. A sú naozaj rôzne, sú tam aj rôzne doplnky pre Barbie, účesy pre bábiky, naozaj môžete sa popozerať a porovnať napríklad túto Barbie s tými inými bábikami, ktoré sme už komentovali. Takže nezabudnite si pozrieť tieto videá a prihlásiť sa na odber, potom už nezmeškáte žiadne naše nové videá. Majte sa zatiaľ krásne, ahoj na budúce.